Nič neoverí kondíciu vašej autobatérie tak ako zima. A nič neodhalí skutočný stav vášho štartovacieho akumulátora tak ako záťažový tester. Čo v batérii skutočne je, nezistíte na prázdno, ale až pri záťaži. Preto som si v Unimaxe požičal tento prístroj a pozriem sa 4 rôznym akumulátorom na zúbok. Moje meno je Tomáš Krasenský a prvý pán na holenie je Varta Black z roku 2012. Moc nepoužívaná a celkom udržiavaná. Druhá je značka Starline, pod ktorou sa skrýva akumulátor Excite. Rok výroby je taktiež 2012. No a ďalší akumulátor je opäť Varta, tentokrát Silver a v farbách BMW, vyrobená v júli 2005. Ide teda o batériu, ktorú výrobca dodal do nového auta, kde slúžila dlhých 14 rokov. A fungovala by ďalej, keby som mal to srdce ju v zime trápiť studenými štartmi 2-litrového turbodiesla. To už veľmi nedávala, ale v lete štartovala bez zaváhania. Tu aspoň vidíte, že motor v zime potrebuje úplne iné štartovacie prúdy ako v lete. Tá batéria po nabití drží napätie bez zaťaženia nad 12,6 V, takže z toho nie je poznať, že už nie je úplne fit. Ako na tom je, ale v skutočnosti zistíme práve záťažovým testerom. No a konečne tu mám novú Excite Premium, ktorá nahradila toho držáka od Varty. Po zhruba mesačnom prevádzkovaní by teda mala byť stále ako nová. Má zo všetkých testovaných batérií najvyššiu kapacitu aj udávaný štartovací prúd. Na testovanie štartovacích akumulátorov som zvolil prístroj BT600A. Vedľa samotnej autobatérie dokáže otestovať aj štartér, respektíve zmerať jeho odber prúdu a zmerať aj nabíjacie napätie alternátora a regulátora, teda či správne funguje dobíjanie. Prístroj dokáže pracovať s akumulátormi o nominálnom napätí 12 aj 24 V do kapacity 200 Ah. Teplota batérie pri záťažovej skúške musí byť minimálne 16 stupňov. V tejto cenovej kategórii nečakajte, že vám tester ukáže reálny maximálny prúd, ktorý je akumulátor schopný dodať. Dokáže ale na základe určitej prúdovej záťaže zaznamenať pokles napätia akumulátora, z ktorého je zrejmý jeho skutočný stav. Autobatériu je možné testovať v aute alebo vybrať tu z vozidla. Akumulátor vždy najskôr nabíjame doplna. Pri meraní v aute najprv pripojíme modrú svorku k uzemňovaciemu vodiču batérie. Červenú svorku pripojíme k kladnému pólu batérie a čiernu k zápornému. Mimo vozidlo budeme pracovať iba s modrou a červenou svorkou. Čierna zostane nezapojená a nesmie sa dotýkať ostatných svoriek. Potenciometrom nastavíme kapacitu testovaného akumulátora a stlačíme a podržíme červené tlačidlo. Počas toho sledujeme napätie na voltmetri vpravo. Ručička sa po niekoľkých sekundách ustáli a my vidíme, okoľko kleslo napätie batérie pod zaťažením. Ak zostane na 10,5 V je batéria v poriadku. Keby bolo napätie v rozmedzi 10-10,5 V je už v horšej kondícii a v zime môžeme mať so štartovaním problém. No a ak je napätie nižšie než prských 10 V, batéria nie je schopná dodať prúd dostatočný na zimné štartovanie. Ampermeter vľavo orientačne ukazuje záťažový prúd. A pozor, tlačidlo nedržíme stlačené dlhšie než 5 sekúnd. Ak je akumulátor schopný naštartovať, môžeme pokračovať meraním štartéra, alternátora a regulátora. Výsledky merania som zapísal do tabuľky, z ktorej je zrejmé, že najstarší akumulátor pri zaťažení klesá pod 10 VPa. Dva akumulátory vyrobené v roku 2012 sa ako tak držia, ale v mrazoch už budú mať problém s opakovaným štartovaním a ak sa nebudú dostatočne dobíjať, hrozí ich zlyhanie. No a konečne nový akumulátor zvláda aj opakovanú záťaž, aniž by jeho napätie kleslo pod 10,5 V. Ak nám nejde o test zaťaženia, môžeme stav nabitia akumulátora zmerať akýmkoľvek voltmetrom, prípadne sa to dá zistiť podľa hustoty elektrolitu. Týka sa to však iba tzv. Zaplavených batérií, ktoré majú prístup k elektrolitu. Meranie sa vykonáva refraktometrom, čo je prístroj na meranie indexu lomu svetla. Refraktometre môžu byť optické alebo elektronické a v automobilovom priemysle ich využijeme skôr na meranie odolnosti chladiacich kvapalín a kvapalín do ostrekovačov proti zamrznutiu. Na určenie hustoty kvapalíny nám postačí pipetou nabrať 2-3 kvapky meraného roztoku. Na refraktometri potom odčítame hodnotu hustoty elektrolitu v kg na liter, prípadne hodnotu teploty tuhnutia roztoku v stupňoch Celzia. No a keď už sme pri kvapalinách, mám tu ešte jednu užitočnú pomôcku, ktorá rýchlo preverí stav brzdovej kvapaliny. Tester pomocou sondy vloženej do vyrovnávacej nádržky ukáže, aký je skutočný bod varu. Ak je nižšia než hodnota odporúčaná pre jednotlivé typy brzdovej kvapaliny, mali by ste ju urýchlene vymeniť. Vráťme sa ešte k štartovacím akumulátorom. Všeobecne platí, že najradšej majú, keď sú nabité do plna. Dlhodobé ponechanie v čiastočne vybitej polohe im škodí rovnako ako prebitie.
Kontrolujte preto stav svojho akumulátora čo najčastejšie a ak zistíte, že jeho napätie na prázdno je menej než 12,6 V, dobíjte ho externou nabíjačkou. A nebojte sa ho nabíjať zapojený v aute. Ak máte kvalitnú nabíjačku, nič sa nestane. Kontrolujte aj funkčnosť dobíjacej sústavy vozidla. Akumulátor sa vám za správnu starostlivosť odmení dlhou životnosťou. Odkazy na všetky produkty nájdete v popise pod videom. Prihláste sa prosím na odber a kliknutím na ikonu zvončeka si nastavte zasielanie upozornení na nové videá. Poteší aj váš like alebo konštruktívny komentár. Tak a ja sa už teším na ďalšie video z dielne Unimax.